Ale čože? Ale červený nebu, čo tam? Nie. Haló? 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 Aj, kto je? Čo je? Farár, jaký farár? Čo za farár? Čo? Náš Zdenko. Apoštolom karnevalové čapky nasadili. Svetému Pavlovi dali do ruky fajku. Vyzerá ako krakonoš na silvestrovskej zábave. Do spevníkov ponalepovali fotky Mojsejovej a porno obrázky. Ani neviem, čo z toho je horšie. Vypili mi 11 fľašiek omšového vína a pojedli všetky hostie. A čo nepojedli, to nadrobili holubom. Ráno som pred kostolom našiel omrvinky. No a do nádoby so svetenou vodou sa... Viete. Oni sa vyšťali do svetenej vody. Prišiel na to kostolník. Viete, on sa tam každé ráno vždy trochu ošpliachne a karpeny poutiera. Chudák smrdí ako sviňa. Pán farárko, ja neviem. Ja vám nechcem odporúvať, ale toto, že by vyviedol náš Zdenko. Viete, pani Geňová, Ježiš na kríži má brankárske rukavice, čierne šortky a tričko s nápisom Chelsea. Pani Geňová, iba váš syn má... Jej! Pán podaj šťastia, pán veľkomožný. To si zadni! Satan! Ista. Pamätáš sa, čo ste v noci vystrájali? Ja som nič neurobil, čo ja nič neviem. Nič? Však aj televízia to natáčala. No. Možno našu dedinu zaradia na zoznam svetových pamiatok UEFA namiesto UNESCO. Unikátna socha Ježiša Krista vo futbalovom drese. Ježiš Chelsea Kristus. Ale čo? Čože? A soche Panny Márie ste jej na hrud nalepili obrázok klokana. A na chrbát ste jej napísali, že panenka. Pani Geňová, ja to nemôžem nechať len tak. Nebojte sa vy ništ, pán farárko. Všetko si u vás odpracuje. Zdeno. Pekne na lehátku, doma na lehátku. Ale čo to nechaj. Čo aj behal, keď všetko je v porádku, doma na porádku. Každý by najradšej ležal, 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 ležal.